Volá sa Christopher Kusy a je to druhorodený syn rodičov Zuzany a Juraja z Orešian. No a je to prvé dieťatko, ktoré sa narodilo v pôrodníckom oddelení nemocnice s poliklinikou v Partizánskom. Christopher sa narodil 1. januára o 15:20 s váhou 2660 gramov a dĺžkou 48 cm. No a my jemu aj všetkým ostatným deťom, ktoré prídu na svet, aj tým, čo už sú na svete, nám všetkým želám krásny rok 2013 a Christopherovi zvlášť. Pán primár, povedzte nám, koľko detičiek sa narodilo v roku 2012 v pôrodníckom oddelení nemocnice s poliklinikou v Partizánskom? V nemocnice s poliklinikou Partizánskej boli 414 porodov, z toho okolo 211 bol chlapci a zvyšok sú dievčatá. Samozrejme, my sme veľmi spokojní s tými výsledkami. Porovnávané s predchádzajúcimi rokmi určite je nejaký pokles, ale tu je celoslovenský ako problém, je pokles počet porodov na Slovensku, ale veríme tomu, že budúci rok bude vyzerať lepší a nie len na porodnú sálu, ale celkový, aj na gynekológia a hlavne medziľudské vzťahy a tak. My sme veľmi spokojní s počet porodov, či týka spontánneho porodu. Môžem pohlásiť, možno budeme patriť medzi najlepšími na Slovensku, čo týka počet spontánnych porodov. Ja mám predbežné štatistika, čo týka cezárskej reze, máme len 17,2%. To sú veľmi dobré čísla. Ešte sa opýtam, pán primár, možnosť byť pri pôrode rodičky manžela, využili to manželia, otcovia detí? Určite. My, ak dobre pamätám, neviem, či minimálne 170 boli prítomno otcovia, alebo sestra, alebo kamarátka, určite boli.